No ja sa volám Martin z Martina a ja mám taký problém. Ako ja sa vám s ním podelím, je to problém s mojou ženou, hej? S mojou ženou, hej? Pozerám sa mi známe tváre. Ty tu čo robíš? Prepačte, to je súkromná vec. Prosím ťa, ty tu čo teraz robíš? Teraz som to mal ísť ja. Prečo si tu? Prepačte, no. Keď už som tu, ja jej to poviem. Ja som si to už chystal veľmi dlho, ja jej to poviem. No. Moja zlatá, ty si nemyslíš, že som ja spadol na hlavu, hej? Ty si vôbec nemyslí, hej? Pretože ja celý život ja chodím do roboty, drem a ty sa vlákaš proste s takými fľadrami malými, hej? Moja zlatá, ty si vôbec nemyslí, ja veľmi dobre viem, čo je ten vlak na tej sukni, hej? Ja chodím do roboty, makám, prosím? To si ako mne povedala, hej teraz, hej? No smej sa, koľko chce. Áno, no ja zasnem zajtra cvičiť, áno, dám si ušité nohavice, ako nosia tie tvoji puberťaci, začešnem si plešinku a vyštriam si ruby medzi obočím. Sadnem si do prvej vinárne a takto efektne začnem muskať prstami a čo som to ešte chcel povedať a ešte budem namesačným, áno, a všetkému sa budem smiať, hej, to si akože nemyslí, hej. Robím v kabelke ako taký strhaný, len aby doma niečo bolo. A ty zatiaľ pári s puberťakmi, ktorý by ti mohol byť synom. A ešte si to myslíš, že si nejaká prepelica, či čo? Lenže dievčaty sa spamätaj, lebo ty máš prechod na krku a rozum fúza nech. 10 rokov. 10 rokov sa na teba pozerám a vidím jedno a to isté. Nič a zase nič. Ja som prežil 10 rokov väzenia v tomto nešťastnom paneláku. Chcem ísť na vzduch, dusím sa tu, áno, ja sa dusím. Smej sa, koľko chceš, áno. Ale ja just zajtra začnem cvičiť. A potom už len pôjdem, tak. A teraz sa smej. No smej sa tu pred všetkým, keď to smiešne. To som si tak pripravil moje ženia, ďakujem.